a to ste si bol ukázali. Program sa bude skladať z dvoch častí. Tomário 8 Gustav Tomá, pekné popoludnie, ďakujem pekne. Report pre teba je 5-9. Matúš, počuj, povedz nám, jaké ty máš počasie, jak sa ti tam darí, nejaké informácie nám povedz, lebo my sme tu podažli pod stánkom. Takže mikrofón na teba, povedz nám niečo o sebe, nech toto dievčatá vedia, kde si a čo robíš. 73 a ja ďakujem pekne, ahoj.